a on vás potom potratí dobehne a ja som išiel z roboty a tam bolo. Nevaj sa, až bude. Ročník jarnej ceny Ceroviny máme úspešne za sebou. Tento rok sa ho zúčastnilo 140 pretekárov, z čoho bolo 50 hobby pretekárov a zhruba ešte k tomuto počtu sa pridalo 50 aj malých detí, čo mali teda svoju samostatnú kategóriu. Tak ako aj minulé ročníky, počasie nám prialo a všetci si teda túto atmosféru mohli užiť naplno. Do budúceho roka tiež teda plánujeme organizovať tieto preteky, pretože aj starosta Jesenského je tomu naklonený, čím teda ďakujeme za spoluprácu.
Veľmi radi by sme teda privítali a pritiahli na toto podujatie aj mladšie ročníky, keďže tu máme zastúpení MRC, hlavne tie vyššie ročníky starších pretekárov, tak práve touto cestou by sme chceli prilákať do tohto kraja a hlavne aj k cyklistike možno tých mladých juniorov, ktorí svoju kategóriu nemajú až tak početne zastúpenú. Takže neváhajte a poďte sa bicyklovať. Ďakujeme, že toľko ľudí akože prijalo pozvanie a prišli súťažiť jesenského na náš už tradičný zájazd, tak povediac, jarná cena Ceroviny. Je to už 8. ročník a veľmi ma teší, že vlastne aj počasie nám vyšlo, takže mali sme rôzne kategórie a vo všetkých kategóriách vlastne šťastne došli všetci súťažiaci, takže teší ma to. A dúfam, že v budúcnosti budú dobre spomínať vlastne na Gemer a južnú časť okresu Rimavská Sobota, kde vlastne sa nachádza Cerová vrchovina a obec Jesenské. Že aj touto cestou sa chcem poďakovať organizátorom, vlastne cyklistickému klubu Rimavská Sobota, miestnej akčnej skupiny Cerovina a samozrejme aj nášmu obecnému zastupiteľstvu, že stále podporuje túto súťaž a je to už medzinárodná súťaž tu na Gemeri. Ďakujem veľmi pekne.